Výkvet svetových jazdcov s automobilmi Formuly 2 sa stretol na štarte medzinárodných pretekov na anglickom okruhu Brands Hatch. Nikto z divákov nepochyboval, že si víťazstvo opäť odnesie jedno z aut Brabham Honda, ktoré tohto roku v pretekoch Formuly 2 nikto neporazil. Na čele bol od štartu Jack Brabham, majster sveta Formuly 1. Tesne ho sledoval Rakúšan Jochen Rindt na aute Brabham Cosworth. Rindt ukázal na tohtoročných majstrovstvách sveta výbornú formu. Skončil na 3. mieste. Na okruhu Brands Hatch sa doslova prekonával, veď porazil Brabhama, i keď rozdielom len 0,2 sekundy. To je krásny úspech tohto rakúskeho pretekára.